Dobrý len lidičky, zdravím vás. Z dnešného videa som tu spolu so Šimonom. A ideme natáčať normálne dua, možno troll. Kde to je zas? Jaj tu. Šimon, povedz niečo? No. Dobre, aspoň niečo. A dáme sem. Keby niekto nevedel, tak tu je tá hneď druhá najlepšia zbraň. To je totálne druhá najlepšia zbraň, tam sa predáva. Mázi, môžem bitcoin? Kúpim obidva. Čo? Bitcoiny. Jak sa dá kúpiť bitcoin, preboha? A ja to ukážem na videu. Dobre. Ukážem ti to a nechaj mi tú čestu, prosím. OK, dobre. Lebo tam je ten rift, nie? Hej, Dobre. hej, to je strašne dobre, ja to viem. Ja tak viem s tým hrať. Ja som bral s kamarátmi, Ty- ktorí boli v zóne. Vystrelím to a poznám naspäť. Ja tam nedoletím kvôli tomu blbému Eminemovi. Prostý blbeček. Blbeček, blbý. Ma nezajíma žiadny Typek ti vyžere blbeček. Česku. Ak mi vyžere česu, tak mi je jedno, mám náhradný bitcoin. Rýchlo, poď, musíme tam byť. Jau. Dobre, necho tam. Majú zlatú pampu. Na streche je zbraň. Šimom. No? Na streche by mala byť zbraň. Není. Není? Vidíš je? No víc. Tak ty si dobrý. Poďa nevíce, ide za. Hoď hen tým tunelom. To ti nepomôže moc. No počuj ho. Rive, nejdem. Zdrhaj. Počuj. Daj si to tam, daj si bubble shield. Ne. Uj. Som sa zlakol. Prosím, nech mi nevyžrali tú zbraň na bitcoin, prosím, nech mi nevyžrali zbraň na bitcoin. Prosím. Jaký bitcoin? Bitcoin. Zbraňte určite, vyžrali aj bitcoin. No tú Česku určite. No tú Česku určite, ale druhý bitcoin to prosím, nech ne. O tom veľa ľudí moc nevie. Bitcoin. O tom druhom bitcoini moc ľudí nevie. Bitcoin. Čo? Jaký druhý bitcoin, povedz nám. Oni, iba tam sa dá získať druhý bitcoin. Strelám zbraň, kampižu mám zbraň. Šedu. To máš výhry. Ja idem pre tú pump, pre zbraň. Ideš mi pomôcť? Ja idem za tebou. Poď. Počkaj, mám káve, tak to má problém. Aha. To sa nestalo. Čo? Typek! Idem. Dole. Dobre, poď. To sú oni. Viem. Poď toho dáš!
dám. Chceš ma troch? Zase niekoľko. 55 bodkov slavu. Jedno. Ty si... Hej, vidí. On bol solo. Nebol, mal dole. Aha. Dobre ľudia, konečne nám to vyšlo. Dobre, ja nemám... No, vidíš to? Ten Midas predáva, ne? Máš toľko goldov, lebo ja nemám. Ja mám, chceš kúpiť? Však ty už, ja už mám. Ty máš? Hej? Ja už som si kúpil už zbraň. Ja som včera už minul všetky. Zober si Big Doll. Dobre, dáš mi, ja som naveroval. Hej, počkaj, daj mi minčko. Dobre, a ešte... dobre. Tak pozor, tu je jeden ešte. Jedného som nahitoval. Jedného som nokol. Jeden je kontajner, keď povedal. Tuto som naposledy robil. A už to nájde. Dobre. Máme šťastie také, že na nič. Šimon, ideme na vlak. Poď, tuto. Prosím, nech to niekto nevybral. Lebo tam nebola motorka. On zobral ten týpek. Jaj. Tam potrebujeme ísť. Padni sem, tam je auto. Čo? Idem sem. Máš bomby? Na čo bomby? Nemám, to získam. Máme nemôžu šťastie, aj tu není auto. Tam není auto? Tu je auto. Počkaj, tu sú ty. Oni o nás nevedia. Vedia. Jak vieš? Ja som tu. Poď sem. Počkaj. Niekto, to je pás. Pás. Ale oni sú tam nie, že sú to vonku. Ty poď. Šimon, poď. Veď si to vyber. Veď si zober Bitcoin. Kľud. Ježišmaria. Vlak! Zober Bitcoin. Ideme na vlak. Vlak. Šiu. Martin, natáčaš Naruto. Mne to je jedno, ja chcem svoju mytiku. Jau. Ty. Tu sa im myslel, neboj. Idem odejť autorite. Môžeš. Ja už som myslela, že som mŕtvý. A na to je? Jej. Pozor, prihral sa. Ja on tu nezastavujem. Ale zastavujem. Dávaj, rýchlo. Padni odtiaľto, fakt. Fakt, prestaňte. Mám mytiku. Mám 2 bitcoiny. Pohoď to zláva. Jau? Kukuk. Zistil som. Teda nezistil som, ale počujem. Vieš som. Pomáš. Ideme zdraviť. Počkaj, Goldy. Tomer minička, plíni. Doplni strieľa. Ja, No, pomývam. dobre. Kde si? Mám ty, ja len 2 bitky. A ja? Poď. Dobre, ideme k tej chemičke. Poď.
tej chemičke. Ok. Sem ideme ľudia. Dúfam, že mi to títo nevyžerú. Prosím, nech ideme sem a nikto to nezabere. Však tu moju zbraň. Už mi chýba posledná do útu. Ideme podíka. Jaj, ne, kašleme na to. Jedine keď tak sa rozdá jedna heda. Dobre, pani, ideme. Dobrý deň. Radi sme vás poznali. Prosím, čo mi náboj do snajpy? No dobre, poď, ideme ďalej. Potom mi vyhodíš náboj do snajpy. Aha, mám 42. Aj keď nemal snajpu, to je jedno. Aha. Joj. Nemám žiadne háreko, kúpim si. Ty si kúp mytiku, ja si kúpim exotiku. Ty si chceš hen to kúpiť, hej? Ty si chceš hen? Ja s tým viem hrať, pre mňa to je dobré. Pomaly to strieľa, viem sa s ním grafovať. Pomaly, hej? Dobre, takto chvíľu drž. Takto chvíľu potom drž. Ale tá exotika. Však ja viem, čo myslíš. Nekvapím. To som nechcel. No vyštíš do mňa. A to je čuky sa asi kúpim. Čuky je na nič. Ja nie som. Ojojoj! Počkaj. Paranam. Čuky. Tu je posledné čuky iba. Vodka na. Ukáž, ty si to kúpil? Čo to je dobré za bitcoin? Toto. Ja si budeš to kúpiť. Poď, ideme k Myšiakovi. Ideme Potkanovi. Diablovi. Ona predáva tiež? Hej, iba pre teba, ona pre teba si dal port. Ty si kúpil ten port, čak? Jo. Ty si kúpil port od nej. Nič som si nekúpil. Nie? Prečo som tam nevedel skočiť? To je búb. Ja mám... Vážne som si nekúpil. Divné. To si berem. Idem tam rýchlejšie. OK. Typek. S mojím jazdením. To je bod. Ideš liftom zase. Kto tam bude rýchlejšie? My som vedel, tu je tam. Tuto. Ty tam budeš. Ojojoj, baka, pomalé auto. No tu som, tu aj ja. Ja som to nikdy nemal. Čo to má za super schopnosť? Ja som to nikdy nemal. Že keď budeš, máš nekonečný sprint. Aha. To je jak hento burz SMGčko. Daj mi náboj do snajpy. To je jak hento burz SMGčko, čo bolo ono. A počkej, môžeš ešte do raketometu. Hej, mám. Vyhodíš ma. Ešte. Počkaj. Do snajpy ešte. Ok, počkaj, dám ti hneď. Inak ale môžeš to vymohli. Kde mám raketomet? Veď to není to sme, veď že ho vymazali. Ne. Nie, mal by byť. Nemal, oni ho vymazali. Nevymazali ho. Podľa mňa to bude teraz s raketometom, takže buď raz... Hej, tu je tá mytická ona. Jaj, niekto ju má už. Ona tu je... Tu bol henta pampa a tu je tá vybuchovacia ona. Poď, sadaj. Inak ja som si dal ešte... Strieľaj do toho auta. Poradne do nich strieľaj, poradne im to daj.
jedno. Postaram sa o toho druhého. Mŕtvy. Čo si získal? Čo si získal? Nejaké mamočinky. Čo si získal? Mamočinky. Exotiku a mamutku. Ale aj mytičku. Počkaj, ukáž, čo z neho padlo. Exotiku. Bitcoin ešte potom. A ja mám... Dobre. OK. Ja, pozri, čo mám, Šimon. To jaké šmakocinky doniesli. Presne. Počujem. Ja som najrýchlejší teraz vo hre. Že rýchlejší nikto nemôže byť. Poď, sa daj. Ale kúkni, čo ešte mali. Ja idem ťažiť. Ja potrebujem goldy. Ja. Ja si zoberiem vrták a idem ťažiť. Kde sú ono? Koľko to video mám minút? 16. Starý. Ja. Lidičky, ozveme sa, keď budú nejaké porádne fajty. Ešte vám... Čo? Martin, že piatok kľudne by som natočil aj 2 diely s tebou aj so mnou. Lidičky, ešte som vám chcela povedať, že tento týždeň by mal výjsť posledný diel z Skyblock Minecraft a potom je taký špeciál, no, nie špeciál, ale chceme vám urobiť taký, že ďalší Minecraft server, ale trošku normálny Minecraft server, ale s módami, lebo ja mám strašne veľa módov, že strašne veľa, ešte mám taký, tento som ešte nikdy nepoužil, to mám nový, lebo aby som mohol hrať s kamarátom, alebo neviem, čo je pre mňa, aby som mohol hrať s ním jeden server, lebo on tam kúpil počkaj, goldy, taký skrášľovací mám strašne veľa módov a ja sa strašne teším. Jak vám to ukážeme všetko, čo máme, čo vieme získať. Tuším, že tam mám ešte lietadla k tomu. Ešte povolím Šimonovi, aby sa Šimon vedel napojovať, povolím mu, že keď on bude chcieť, tak sa môže napojiť na ten server. Strašne veľa vecí tam je. Dá sa vám chcem spýtať, že či môžete s nami hrať, ale musíte mať Xbox alebo PlayStation. Hej, to ináč, hej. Alebo mobil. Alebo mobil. A môžete si tam s nami zahrať. Áno, hej. A budeme mať strašne moc modov. A tam sranda. A keby ste sa videli, tam môžeme zapnúť kreatív a vyskúšať to ne. Až potom, keď to dohráme. Okay. Ale Martin, urobíme nový server, nie? Hej, však nový, nebudeme hrať Skyblock. Ale nie, že ten, čo sme hrali. Ne. Tam sme všade použili kreatív. No. Dobre, takže urobíme kvázi taký, Šimon sa tam bude vedieť napojiť hoci kedy chce, iba on, nikto iný, lebo som mu dal práva na to, že sa bude na to vedieť pripojiť, lebo mám to zakúpené. Ale nevieš robiť, že keď aj ja budem hrať, alebo ty, že budú sa môcť napojiť. Nie. No ale ty tam budeš viacej na tom. No ja tam budem určite viacej na tom. Ja keď tak budem natáčať sola aj z videa z toho aj sola. Len kvôli tomu, lebo ja... Keď tam budete hrať, tak ľudne môže vyjsť aj s vami video. No, ale ja som včera sa tak nudil, ja som normálne, jak je teraz ten event z Minecraftu, jak je ten realistický Minecraft, tak ja som to ešte nikdy nehral. Jaký? Minecraft je taký, teraz 8 alebo 7 dní ešte bude. Ja som to nikdy nehral a už mám všetko najlepšie. Okrem luku, ten mi jediný chýba. Dobre, tak my sa ozveme, keď budeme mať typkov. Dobre ľudia, moc neprešlo do toho. Jedine čo posledný tým je
Ježišmária, veď je veľká zóna. Dobre, Šimon, poď za ním. Doťažím hento a portnem nás, ok? Ok. Mne sa páči ten loot. Haló! Ide. Dobre, poď sem. On mi posul. Poď sem. Ide. Poď sem. Ne. Už sa počul strely. Hehehe. Vidím, viem odkiaľ. Bacha, to sú tí, čo majú tú vybuchujúcu onu. To sú tí, čo majú vybuchujúcu. 21 do modrých. Tomuto. Ja letím tam. Tu za tebou je launchpad. Škoda, že nemáme auto. Idem ku tebe, ok? Ok. Idem spolu. Dostal som. Som dead. Cez tému vydám. Teleport. To ulil podloh. Som dead. Na fall. Chápeš? Na čo si liezol hore? Dobre, nevadí. Dobre, lidičky, toto je pre dnešné video všetko, takže čus! Čaute.